A ty sa chcel s niečím priznať. No, takto. Ja som akože nepil... Lebo ja som ťa po Fight Nighte videl najebaného, takže... Áno, veď áno. Takže som... Neviem, to dovysvetli, aby to bolo všetko na pravej miere. Hej, že, ja som od augusta v podstate do Fight Nightu nepil, že vôbec. To bolo ešte predtým, než som vedel, že bude Fight Night. Po Fight Nighte som sa pokazil, zrušil, ale takto to bolo, že ja som si dal 3 vodky a už som nevedel, ako sa volám, hej, že to išlo veľmi rýchlo. Niekedy, no? Potom som dal Silvestrovicu, potom ešte jednu po Silvestrovicu a teraz som si zase... Však je 15. To vlastne 7 dní nepiješ, či 6. To si sa chcel s tým priznať. Ďakujeme za to som pil vtedy a vtedy. Ne, ale počkaj, ale to chcem povedať. Nie, práve, že ja to chcem povedať. Ty si vlastne sem došiel, ďakujeme za to, ty kokos, z teba netiahne. A to ešte Čavo hovoril, že spal doteraz, jak sem došiel, tak lebo ešte opíšu. Však ja som noc predtým som nespal. No ale... A to čo akože bolo pravidlo, že tí, čo prehrali, nebudú na tlačovke? Áno. To čo je? To so mnou ani rozhovor neurobili. Tak čo to ti ma blázni? No jasné. Oni, že ty si prehral, tam zostaň, ale nie. Ale ani sa ma neopýtali, že jak som sa cítil, no. A jak si sa cítil? Jak si sa cítil, Adam, po fajte? Dobre. Bol som, ale akože bol som sklamaný, ale bol som na seba taký, že celkom aj hrdý, že proste, že tak nedosral som sa, vieš, že je to šport. Tak ty si to nemal. Neodrezal si prst napríklad. Prosím? Že si neodrezal prst napríklad pre zase. Aké to bolo, že keď si dostal, že Fiki Sulíka, ty si vedel, kto to je tento? Ne, Diplot práve, že Fantázie vôbec. Slovenska? Nie, niekedy volal Matúš, teda ten, čo má Fight Night Challenge, tak mi hovorí, že či môžem ísť so Sulíkom. A ja reku, s tým politikom? Že to prečo? Reku, čo mu zajebalo? Reku, ne, že toto, ne, že s jeho synem, ne? On má, akože som nevedel, že on má syna nejakého niečo, ne? Ale najbe mu, keď treba. Ne, som povedal, že však jasné, reku, to je taký vysoký gáďo. Reku, dobre. Ne? A potom sme sa prvýkrát my vlastne videli na tej tlačovke. Aha. A taký chlapeček, som mu ruku podal, všetko dobre. A vysoký akože. No ale ja som nevedel, že on robí toto. Že zle. On to vtedy ešte vlastne ani nerobil. On nerobil, že on to asi on sa... sa nerobil vtedy, že má takú firmu. Ja som potom povedal, že ja to vlastne nemienim podporovať toto, tak preto som proste, že s ním nechcem ísť, akože ja s ním nemám nejaký problém. Toto, čo on robí, tak to je typická Slovač. Tá povaha. A nedostal si kto, čo má, niekedy... neviem čo, ako, víš, tento robí toto zle. Čo ti jebe? A nedostal si niekedy pocit, že by si ho práve za toto chcel potrestať? Lebo ja ten kámo, vôbec. Hej? Vôbec. Mišo, ty by si ho potrestal? Akože nie, ale tiež by som sa spájal s tým, že na jednej strane by som akože, ak by som s niekým mal ísť do fajtu, by som išiel, že najradšej s ním, lebo on je proste všetko, on zhmotňuje všetko, čo nenávidím. No však, ale na druhej strane ty to pod ja mu tým dám priestor. no, to je to. A to je humus, lebo ja taký človek žije a z toho, že mu im pritom dáva priestor. on sa mi nezdal akože nejaký že zlý chalan alebo niečo podobné. Však on nie je zlý chalan. Taký normálny. Že Povedal, že si odsekel s katanou. Bol nabrúsiť katanu a vraj sa mu vyšmykla z púdierka a odsekla mu prst. A ja som išiel na psovi, jak na snowboarde. Hej, no. Asi tak. A odparkoval som ho ty koko do skrinej. Neviem, no. Čo sa mu vyťahoval si katanu a sa mu pritom... No bol si nabrúsiť katanu a nejak si pritom polo odrezal prst. Čo ti jebe, to je aký bizar, to som ešte nepočul. A ktorý prst? Malíček. Tak to je kár. Ja som videl aj ten prst. Ja neviem, že čo ti odťatý? mám povedať, že Bol to je odťatý? pičovina, jak ochrnutý plavčík. Že to nemalo proste nič. Mňa raz kamarát zebral, že poď sem že na bubnovačku. Že bubnovačku? A ja hovorím, že čo to je? To je taká, akcia. Že dobre, však ideme. Tak jebol ma do auta, išli sme a zrazu sme išli, že vedel som, že kde sa odstavujú auta približne v Pezinku, poznáte? Jak sa na Kejde. Kejda, poznáš to? Nič mi to nehovorí. Tak to je také proste jazero, tam dojdeš a tam je rozálka. Tam sú kone, pičoviny. Tak tam odstavíš auto a ideš. Lenže my sme išli ešte akože za to. Tak som kúkal, že kam ideme. Naraz sme išli proste ve Vinohradoch. S autom, normálnym. Kámo, naraz sme boli v lese. A proste tam zrazu bolo odstavených strašne veľa aut. A to bolo už tma, už bola noc. Kámo, a to začalo normálne, že les húčal. Čím sme išli bližšie, tak tým vácej to húčalo. Kámo, a tam ľudia dovypínaní z hríbov. No na zemi tam ležal, ty kokot rozložil si stan, ale ne, že by ho rozložil, že on ho položil na zem, len tak a vedľa neho si lahol. Mier. Kámo, piči. A to sme išli, proste čím hlbšie sme išli a tým viacej to bubnovalo. Ty kokot, čo to budem robiť? Kámo, a v strede toho všetkého, to boli takto do kruhu bubny a každý bubnoval nejaký ináčí rytmus. A v strede bol ten hlavný rytmus, to bol gáďo, čo búchal do bubnu, to bol takýto bubeň a kokot, pri ohni vedľa ohna. Okay. A búchal tak, že už mal krvavé ruky, ty kokot, proste búchal tak, búchal iba.
A vedľa neho bol Čavo, Ale čo chytil dve veci a on tam proste, že ten oheň dúchal. Ale to bol bubon akože s paličkami, či Ne, s rukami, normálne krvavé ruky Čiže ako mal. tak bongo, búchal. hej? Krvavé ruky mal. Tomu ver. A toto sa Čo, dialo búchal 2 akože... dní, alebo tak, ja neviem. Kamo, oni boli... Dobre, že to zrýbuješ, že 2 dní A to sa trpíš volá, v lese. to sa volá, že vítanie leta. Počkaj, Toto. ale to sa deje aj teraz, akože... No není tomto. Akože to chápem, ale... že akého supera, a ty že Flexkinga, on je taký... To A ty si pamätám. došiel o týždeň a že Hadeko bude. Tomu ver, ale inak vtedy som ešte nevedel, že kto to je. Ale že reálne vážne. Akože nepoznal si super sexy čaju? Vôbec. Nič, že ty si nebol Flexingov fanúšik. Však on naspieva aj tie rakety jak pizza, nie? To je jeho... To je jediné, čo poznám. Rakety a Ináč. pizza a sexy čaja poznám ja. No ale čaj akože nepoznám. mňa to nejako, ja nepočúvam také tie, že TikTok trend soundy, čiže ma to obišlo trošku, ale potom, jak mi Samo povedal, tak som si toho napočúval a akože nebudeme si klamať, mne sa tá sexy čaja asi celkom aj ľúbi. Sexy čaj je dobrá, kámo. To je Sexy dobrá čaj- pesnička My sme si proste. išli na jednom projekte Sexy čaju 7 dní v kuse, tento, čo to natáča, to už nemohol počúvať. On normálne ho krčilo na sedle, keď to hralo. A Filip, ty, super. Jak? Ja s Flexkingom? Ne, že si s Flexingom. Šiel by s Flexingom? No však, jasné. Hej, no. Jasné, Ty si kámo. trošku iná váhovka. Hej no, akože musel by som schudnúť. No ale stále nemám odpoveď na otázku, že čo stojí príprava? No, podľa mňa akože všeli? bavíme sa určite o sume nad 1,000 eur OK. a podľa mňa sa to šplhá do tých 2,000 určite. OK, čiže má byť človek ready, že nejakú tú dvojku teda ak si nevymýšľal vlastný maskot. Kámo, na to stalo pomaly viac, jak som za to dostal. Aha. Celé. Tak ale spravil Úplne si celé. Dobre, promo. maskot bol náročný. No, Finančne? všetko bolo náročné, všetky boty, pičoviny, všetko to, čo povedal, to všetko sme mali akože najlepšie. Zuby ma stali 140 eur. Ty si dal 140 eur No, za zuby, ja lebo som mňa nedával, keď som napína dal 25. Lebo som Počkaj, si... to, chceš mi povedať, že ty si namastil chleba takto som. videl v zápase? No jasné. Tak to si zajebal toto. Ty kokot. A ty si nemáš šošovky? Fuj, To jak mi nemôžeš, teraz... to by mi najebal. Vieš, čo sa mi A stalo? tak akože ale zase vidíš. Že Sa mi vidíš, roztrhla rohovka. Hej, machule. To je ako po údere? Videl som jak Ja mucha. som videl celkom Že pohode. 3 obrazy. Čo No. tiebe? A akože nie, tak je to Keď rozmazané, títo sa ale... rozprávajú, tak to dáme akože, že ona... Chalani, Filip práve povedal, že sa mu roztrhla rohovka. No, po zápase. Už druhýkrát sa mi to stalo. Dobre, ale bolo to spôsobené damageom? No, Aha, Fučovi OK. praskol bubienok. hej. Tak Aj bubienok Fučo je to je inak veľmi- rohovka, ty kokos bubienok sa zhojí, ale toto sa dá zhojiť? No kámo, však toto sa zhojí asi skôr jak bubienok. Bubienok, keď praskne, tak... To fakt? Píči, no. To oči majú akože regeneračné schopnosti? Podľa mňa, hej. No asi hej, keď sa to zhojilo. Akože nezahojilo sa to samé, že som kúkal do tmy. Bol som normálne u doktora. Ty si videl normálne na 3 kusy? Tri pičeviny som mal, ale to som nemal, že hneď, že jak sa to stalo. Proste, že po tom zápase, ja som to už mal predtým. To bolo nič, že po sparingoch som došiel domov, išiel som si láhnuť normálne a v noci som sa zobudil, že ma proste, že niekto pichal do oka s nožem. A proste, že... Že kto to kurva bol? No, som sa zobudil, som začal plakať, nebolo to ako kokot. A to neboli, keď pozeráš, to boli, keď zatvoríš. Aha. Vtedy to cítiš, jak to boli. Tak si nespal do zápasu? Ty potom? kokot. Ne, to sa mi stalo prvýkrát, potom som išiel očnej s tým, oni mi dali takú šošovku do oka, vieš, takú Jasné. špeciálnu, aby to zhojilo a tak. No ale už som to mal prelečené a teraz som znova zapasil a tak a znova sa mi to stalo. Však na tom zápase. Na tom istom oku? No hej, to isté oko. Fúha. A teraz som to mal také, že však v sobotu bol zápas, v nedelu mi nebolo nič, ani v pondelok a v útorok ma to začalo v noci. Proste, že... To prichádza Boleť. v noci táto bolesť. Kámo. Tak hneď ráno, ja som celú noc nespal, hneď ráno sme išli očnej a normálne kvapky mi to vyriešili, ale teraz som videl, že akože jak viac obrazov, keby som mal a z každého svetla, čo som videl, boli 3 cípy. Takto. Ja keby kokot boli trojzubce, proste, že Rozstrojené svetla. všetko, aha. Tom vlastne teraz to stojí a padá, že čo ti povie očná zväzda. No hej, Že aký je tvoj lebo budúcnosť dve sparingu. očné mi povedali, že ne, ale idem... ti povie áno, hej. To ti môžeme ja povedať. Idem si to akože zrekapitulovať celé. Ale nie je to risk. Uvidím. Nie je to risk, že teraz akože Je, kamo. pôjdeš... Ale no. život je A risk čo ti samo. hrozí reálne, že čo sa ti Od 3 do 10. Ale nie, že čo sa ti reálne, že môže stať? No môžem nevidieť na jedno oko. Fúha. To je dosť na kokot. Je to znak kokot. No, teraz idem posledný album nahrať. Král. Last turné dáš ešte... Tú arénu by si vypredal? To je pre kokotov. Kámo, a to David Michalek sa tuším volá. On je reprezentant olympijský v boxe. A ja reku, čo to je za kokota, ne? Že proste, že išli sme začať, poď, ideme, ne? Mám takú mi najebal, že proste som zostal, ne?
A hovorím, tak proste, tak asi proste, že mohol mi takú najebať, proste sa stane, ne, že som si tak hovoril, že kámo, že Šťastie tak, začiatočníka, presne, ako sa že, hovorí. Koľko, že tak stane sa, ne, že poď, kámo, takú mi najebal znova, že ja som zostal, normálne, môj tréner tam bol, hovorím, kámo, že čo mu je toto dobré? Proste, že, na čo mi toto? On sa začal spať, hovorí, to čo, to je? Ne, že proste tak, že to je David, kámo, a on pekne, on dával ruky, tam, kam ja som išiel, aby som sa sám uderil o tú ruku. Máš niekoho takého, že ťa vytáča z slovenskej scény, že by si ho z hnevu chcel zbiť? Alebo iba športovo máš, že ako by si chcel poraziť? No, ja si myslím, že keď, akože je niečo predchystané OK. a potvrdí sa to po zajtrajšej očnej kontrole, Jasné. ale ja si myslím, že to akože z marketingového oddelenia urobili dosť dobre. Že budeš mať veľmi zaujímavého súpera, hej? Hej. Je to niekto, že koho akože každý pozná? myslím, že nejaký to majiteľ bude... nejaké reštaurácie. Nebudem vám hovoriť, že kto to je, ale Jasné. keď to zbadáte, ja si myslím, že akože bude to také, že zaujímavé. Ale čím to bude zaujímavé? Aspoň to nám približe. Dobre, však nemusíš hovoriť, kto No to je. tým, ale že to je čím niekto se mnou. Ty si to aj mne hovoril, keď sme sa stretli vlastne v jednom bratislavskom klube nemenovanom, rovno po Fight Nighte, že najťažšie na tom bolo, že keď dostávať od flexa proste, že tú psychiku. Že ako fight v pohode, ale že tie tlačovky a pičoviny okolo, že to si nečakal a nedával. Tak popíš to bližšie. Akože ani... Ono, to, nebolo to také, že by sa mi to nejak dostávalo do hlavy, ale mne to znechucovalo ten zápas. Vieš, že to bolo vyslovene o tom, že ja som za to, však jasné, treba sa trošku popodpichovať, však to je úplne v pohode, ale nech to má nejakú takú, že trošku slušnosť, chápeš? Že proste to bolo vyslovene také, že ja už keď som vedel, už jak mi píplo, že Fight Night Challenge vás označili v príspevku, tak ježišmaria, to zase bude. A proste v kuse ti posiela nejaké odkazy, v kuse sa pozeráš na tú tvár, potom vymýšľa kadečo a proste ti to, že znechutí ten samotný športový event. Hovoril, že som nafetovaný. Ale akože ja som bol, proste že... celé video bolo o tom, triezvy. že Adam bol, no to neviem, či si bol Adam bol triezvy. iba Bol som sám triezvy. sebou a... Nie, ale počúvaj, Sám s sebou pri dvoch ženách. Áno, mňa keď zachytíš v takomto momente, ako niečo rozprávam, úplne že oduševnenie, tak to môže vyzerať akože všelijako. Ja nehovorím, že som vždy normálny a že môj akože prejav je vždy normálny, ale bol som triezvy. A akože to môžem s čistým srdcom odprísať. Nechcelo sa mu už hovoriť, že dobre, tak si vytitoval, že dobre, a už mu to len ukazoval. Ne? Hovorí, že ja, to čo ti jebe, že to čo? Že aj ja chcem, reku. A on taký, že... No, Vieš, dobre. akú akciu by si mal Toto spraviť? bolo všetko dobre a teraz sme urobili, že hovorím, že však urobme, že jak im jebe, došiel tam Dame, ten si dal vytetovať, všetci sme si vytetovali dobre a že čo ideme robiť, ne? Že niečo dobré. Tak sme urobili merče a blbosti a všetko sme to dali na charitu. Všetko. Ja som vyrastal na zabíjačke. Ja mám fotky prvé, čo som mal ten meč taký, víš, taký laserový. A jebal som do svine. Keď sme ho mali, no. Ja si pamätám, jak ma mama zobrala na takú chatu a tam susedia, iba som počul ráno kvílenie a oni mi ukazovali video ešte na takej tej starej Nokii, že nechávame ho vybehať. A to zmetené prasa behala po záhrade a potom mu najebali také koly do srdca. Elektrické. Koli To, čo ste mali upírske prasa. To čo bolo za zabíjačku? Ja som to nerobil, to tam do susedia, srdca. oni normálne mali také koly elektrické. My sme u nás podrezali prasa, normálne, že sme akože podrezali hrdlo a nehali sme ho A vy vykrvácať. ste všetci zabíjali prasatá doma? Ja som pozeral to Takto? kam. A ovarová polievka sa robila, ne? A takéto Buď pičoviny. tak, alebo poraziť rovno. No však asi to je asi také najnormálnejšie. Áno, áno, áno. My Že sme chytíš tú kupovali pištoľ a normálne púk škare do hlavy a hotové. hotovo. Áno, áno. Tá elektrina No. bola taká dosť tvrdá, no. Raz bola zabíjačka u nás, my sme zabíjali do roka, akože doma, tam odkiaľ som. A som bol malý, mamka mi dala oteplovačky, pičoviny, išiel som do zahrady, ne? Videl som a vytahoval masár tú svinu, to bola taká 160-170 kilová svina. Masár. Vytahali ven z toho krmníku, kámo, ale víš, aký to je plač. Vtedy počuješ, to je hnusné. Vtedy som sa strašne bál, keď som bol malý. Že čo sa to deje, lebo tá svina strašne kričí, však ale chápeš, že kričí o pomoc, rozumíš? Masár už o 5:30 ráno najebaný ako kokot. Po 5 ráno. To ver. Tak Adam. Chytil to, vole, chytili mu tú svinu, ne. Chytil tú pištoľ, mieril. Strel si do kolena. Ne, strelil svine do kopítka. Ty koko, tá svina, že kví, ty koko, rozjebala všetkých. Kámo, všetkých rozdrbala bránou, utekala na námestí do Pezinka. Fakt, ja som išiel vždycky do... Áno, Ako moja dopadla? svina sa volala Adamko. Ja som išiel do krmníku Tá svinia. a to si mali, že v záhrade vzadu a babka, ja neviem, to boli také veľké listy. Neviem, čo to bolo, či to bola repa, alebo niečo, ne. Tak a lopuch. Tak som otvoril, to boli také dverka hore, tak som vždycky chytil ten list, tak a som čekal. A to bola moja svina. On vedela, že tam hodím list. Tak som držal, že už to pobrala. A raz som došiel, ne, proste, že
už to nežrala, tak som povedal, že nežere. A na druhý týden bola zabíjačka. Okay. Ne? A ja som nevedel, že aká svina sa zabíja, len to mi zabili Adamka. No. No. Ty si nevyrastal v ľahkých pomeroch. Ale jedol som potom. Proste. Nebolo mu ľúto, vieš. To bolo jedno asi. Došiel tento gáčo za mnou, čo mi zlomil predtým ruku, že kámo, že poď tam ono, že majú rukojemníka. A ja presne toto, reku, čo si kokot, reku, rukojemníka, reku, jebe ti, reku, čo si kokot, reku. Ne. Išiel som tam, ty kokot a gáčo takto držal proste čajku. Kúkam, ne, že on má nož a celý ten bar bol ticho. Proste takto na nich pozeral, ty kokot, ono to je ozaj pravda, ne. A to došiel pre mňa, že aby som to aj išiel vyriešiť, ne. Tak som išiel a proste ten šámo bol tak, jak ty si, že odo mňa. Ale mal pred sebou čajku a oni obidvaja ticho boli a pozerali. A ja som nevidel, či má nejakú ruku, alebo nemá, ne? Tak hovorím, tak idem blíž. Tak som išiel blíž. A furt sme kúkali na seba, ne? A som kúkal na ostatných, že či niečo robá. A nerobil nikto nič, tak to proste pozerali, ne? Došiel som k nemu a som mu jebel. že bám! A vypadne reku kokot, ne? A kopal som ho proste pred sebou celý čas vonku, ne? Došiel za mnou potom čavo. Že bráško, zachránil si ma, ďakujem, ne? Že toto, že to on ma chce, neviem čo, že celý večer, že vypí si so mnou, čo? Ja som tu kokot autom, reku, nebudem si nič vypínať. Kámo, do 5:30 ho ten kokot čakal vonku a pichal ho s nožem, kedy šiel ven. Tento, čo som ho ja vykopal ven. Počkaj, on držal, ten muž držal do muža? 5:30. Nie, to bolo čavo, mal čajku ako rukojemníčku. A nakoniec ten nožik, že nemal on, ale ona. No. Toto aj v Amerike nevymyslia. To nič. A tak potom v čom spočíva to rukojemníctvo teraz? Ja neviem, ne? Možno mali ruky jemné. Možno mali jemné ruky, hej. A kámo, došiel za chvíľočku za mnou, proste bol bledý. Ja kokot, čo ti je zle, Čaba? Že ty kokot, že toto dole, to čo sa deje? Čo? Že drambas. Hovorím, že čo to ne? Že čo to je, ty kokot, ne? Došli sme dole a tam proste, že svetla boli, jak keby si dal vidličku do mikrovlnky. Tak išli svetlá, ne? Kúkal som, že čo to premietajú a čierno-biela zabíjačka, len krev bola čierna a všetci boli v maskách. Takých, no. Hovorím, čo ti jebe, reku, morbidity je kokotné, že nechápal som, že čo sa to deje. A došiel čavo, mal plynovú masku a mal ju tak akože na hlave hore a mal plný vak jablk. Čo ti jebe? No. To čo je? Kámo, mne sa stalo strašne veľa vecí. Strašných Čo vecí. ty jablka, nič? To mal že na energiu. Čo ale ja mám pocit, že ja žijem v inom svete ako ty. No, že ja som sa narodil... Ja som sa mal narodiť v 90. roku, ty kokos, že tu sa diali nejaké super veci. Ja som to v piči, no. My sme tak začali byť čava zimky, lebo neviem, že či to bol teraz dealer alebo niekto, ale proste tak začal utekať čavo von, že chyťte ho! Proste strašne rýchlo utekal oproti mne. Tak jak som ho len chytil, tak mi tričko zostalo v ruke a on utekal ďalej. A sme ho vonku chytili a sme ho dofackali a dokopali tak, že vytahel si s váčkou, že všetko, čo má. A mal tabletky a šuvačky. Tým sa chcel preukázať, že do toho... Po anglicky kričal, že nech mu pomôžu. A potom mi pohovoril tí policajti, že to bol nejaký akože psychokokot. Aha, niekoho zabil alebo také niečo. Ale ne tu u nás, že toho hľadali. Vieš? Proste čavo sa skrýva pred Interpolom a ide sa dofetovať do imky. Z tabletek. Kámo, keď som vypol čajku vonom v Babylone. Ty si vypol čajku? Tomu ver. Kiri je, jak keby ťa Dejvo Tyko zrazilo, keď ti píkuje Kiri. My sme tak s kamošom vymysleli plavecký štýl, že twist, že ja som bol ruky, on bol nohy. To bol tak veľký človek, že mám novú pištol, ne? A tak to udržal. Kolegu som mal, že Čaba sa volal. Maďar, ne? Vyhadzovať. Áno, Čaba vyhadzovač. Tak som sa chodil byť do Dúbravky, že nás bolo 15. Áno. Išli sme preč, my by sme nedávali nikde žiadne video, ale Čajka proste došla na parkovisko sa nám ešte vyhražať.